Dobrý deň, milí šiestáci. Vítam vás na hodine biológie. Ja som Marina Melichová. Dnes sa budeme učiť novú oblasť, novú lekciu, a to je človek a zdravie. A v rámci toho sa budeme učiť baktérie a iné živočíchy, ktoré zapríčinujú ochorenia. Najprv si zopakujeme, čo sme sa učili na minulých hodinách. Či sa pamätáte, čo je evolúcia? Evolúcia je zmena organizmov, ktorá sa odohráva v dlhom časovom období, na základe čoho môžeme uzavrieť, aké organizmy dakedy žili. Ak sa pamätáte, hovorili sme, že môžeme zistiť, uzavrieť, aké organizmy niekedy žili na základe výkopaviek a ich fosílnych pozostatkov. O čom nám svedčia organizmy, ktoré majú vlastnosti dvoch skupín organizmov, ako čo sme mali napríklad Archaeopteryxa? Je to organizmus, ktorý je prechod medzi plazmy a vtákmi, čiže má vlastnosti plazov a vtákov. To nám svedčí o tom, ako išla evolúcia a organizmy prechádzali z jedného tvaru do druhého, získali niektoré nové vlastnosti v podmienkach vonkajšieho prostredia, kde sa prispôsobovali tým podmienkam a dobré vlastnosti, ktoré získali, prenášali na svojich potomkov. Čo znázorňuje tento obrázok? Ak sa pamätáte, tento obrázok znázorňuje strom života. Hovorili sme, že sa na ňom vidia konáre, ktoré sa rozvetvujú z kmeňa, a sú to najprv prokaryoty. Ak sa pamätáte, sú to organizmy, ktoré vo svojich bunkách nemajú jadro, a sem patria baktérie a arché. A eukaryoty sú to organizmy, ktoré môžu byť jednobunkové a mnohobunkové, a vo svojich bunkách oni majú jadro. My sa dnes zameráme na živočíchy a baktérie. Baktérie, jednobunkové organizmy, ktoré nemajú jadro, a aký je ich význam pre človeka. Tiež aj niektoré živočíchy, hlavne tie organizmy, ktoré zapríčinujú nejaké choroby. Baktérie a ochorenia. Cieľ nám bude, aby žiaci po naučení tejto lekcii vedeli vysvetliť, že baktérie môžu byť príčinou chorôb, rastlín, živočíchov a človeka. Ďalej, aké sú cesty prenášania bakteriálnych infekcií a choroby, ktoré oni vyvolávajú. Potom, aby vedeli žiaci vysvetliť hygieny osobnej a hygieny životného prostredia a pochopiť, prečo je nevyhnutné, aby sa antibiotika správne využívali. Baktérie sú veľmi rôznorodá skupina organizmov. Početné druhy, ktoré sa navzájom líšia svojim tvarom. Tak vidíme tu niektoré tvary baktérií. Jesto tie, ktoré sú guľatého tvaru, ktoré pozostávajú iba z jednej guľky, sa menujú koky. Ak majú dve guľky spojené, dve loptičky, tak sú to diplokoky. Ak sú v podobe reťazca, streptokoky. Ak sú takto štyri tetrakoky, ak sú takto napríklad v podobe
takomto tvare, tak sú stafilokoki. Ďalej máme paličkovitého tvaru a oni sa menujú bacili. Tiež môžu pozostávať z dvoch buniek, ktoré sa menujú potom diplobacili, alebo môžu byť v reťazci streptobacili. Ďalej môžu byť špirálovitého tvaru a podľa toho dostali aj meno spirily. Niektoré môžu mať bičiky na svojej bunky. Keď hovoríme o baktériách, najčastejšie si pomyslíme na tie baktérie, ktoré zapričinujú nejaké choroby. Medzi tým jestujú aj baktérie, ktoré sú dobré a oni majú významnú úlohu v prírode. Oni rozkladajú organické látky v prírode. Čo to znamená? To znamená, že keď organizmy, rastliny, živočíchy a iné mnohobunkové organizmy, keď odumrú, v sebe obsahujú organické látky a tie organické látky sa rozkladajú po ich odumretí. Baktérie tu majú významnú úlohu, lebo tie neorganické látky, ako čo sú bielkoviny, tuky, masti, cukry, rozkladajú na neorganické alebo neústrojné látky a oni vracajú sa späť do pôdy. Z pôdy ich potom čerpajú rastliny, ktoré v procese fotosyntézy vyrábajú znovu organické látky. A tak obiehajú tieto látky v prírode. Takže baktérie tu majú významnú úlohu, aby ten cyklus sa konal nerušene. Niektoré baktérie v prírode vyrábajú kyslík. Už sme ich spomínali, že sa oni volajú cianobaktérie alebo sinice. Sú to organizmy, ktoré nemajú jadro vo svojej bunke, ale majú chloroplasty a pijajú slnečné svetlo, konajú fotosyntézu a vyrábajú kyslík. Na týchto obrázkoch tiež vidíme nejaké baktérie, ktoré majú významnú úlohu. Napríklad výroba jogurtu, ani syra a niektorých mliečných výrobkov sa koná ďakujúc dobrým baktériám. Dobré baktérie žijú aj v našej tráviacej sústave. Oni pomáhajú trávenie potravy. Medzitým môžu prísť aj niektoré zlé baktérie, ktoré môžu narušiť naše zdravie. Keď sme chorí, tak pijeme antibiotika. Antibiotika majú účinok na baktérie, zabíjajú ich, ale okrem toho, že zabíjajú tieto zlé baktérie, oni pôsobia negatívne aj na tie dobré baktérie. Preto, keď pijeme antibiotik, musíme si zobrať hneď aj probiotik, ktorý nám napraví túto našu stálu črevnú flóru. Patogénne baktérie sú to baktérie, ktoré vyvolávajú infekcie. Útočia na bunky hostiteľa, vytvárajú jedy alebo toxíny, spôsobujú poškodenie organizmu, ba aj smrť. A čo je to ten patogén? Čo znamená slovo patogén? To je ten, ktorý vyvoláva chorobu. Samé slovo pochádza z gréckych slov patos, čo znamená choroba, a genes, ten, čo zapríčinuje niečo. Baktérie zapríčinujú ochorenie nielen človeka, ľudí, ale aj rastlín a živočíchov. Vidíme tu na obrázku aj rastliny, aj
živočíchy. Cesta k hostiteľovi. Ako sa môžu dostať tie patogénne organizmy do organizmu človeka, rastliny alebo živočícha? Tu sa zameráme najmä na ochorenie človeka. Baktériami sa môže človek nakaziť vodou, vzduchom, potravou, živočíchmi, priamým dotykom alebo pohlavným stykom. Voda, ktorú používame na pitie, musí byť čistá, zdravá a nesmie obsahovať patogénne mikroorganizmy. Tiež vo vode, ktorej sa umývame alebo kúpame, najčastejšie v lete sú to jazera alebo bazény, ktoré môžu byť prameňom nákazy, ak sa tu nachádzajú nejaké patogénne baktérie. Ďalej sa môžu baktérie prenášať vzduchom, napríklad kýchnutím alebo sa zadržiavajú vo vzduchu. Potom potravou musí sa konať analýza potravy, aby sme sa nenakazili. Potom máme živočíchmi, vidíme tu hmyz, hlodavce, ktorí môžu prenášať baktérie priamým dotykom, špinavými rukami. Po použití toaletu záväzne si musíme umyť ruky. Aj tu na obrázku máme tiež spôsoby, ako sa môžeme nakaziť. Znamená výlučky, výkal, hmyz, živočíchy, špinavými rukami, vodou, potravou môžu baktérie zakončiť v našom organizme. A potom máme zdravotné problémy. Najčastejšie je to hnačka, krvavá stolica, horúčka. Teraz si uvedieme niekoľko príkladov patogénnych baktérií, ktoré zapríčinujú nejaké choroby. Prvý príklad, bacil tuberkulózy. On zapríčinuje tuberkulózu. Je to ťažké ochorenie pľúc. Proti bacilu tuberkulóze je povinné očkovanie, takzvané BCG. Túto vakcínu objavil Robert Koch. Aj vlastne tento bacil objavil Robert Koch a preto sa aj menuje Kochov bacil. On objavil aj iné baktérie, napríklad pôvodcu cholery. V roku 1905 dostal Nobelovú cenu. Druhý príklad je baktéria, ktorá sa menuje Yersinia pestis. Ona zapríčinuje mor, alebo inak známe ako čierna smrť. Príznaky tejto choroby sú, že odumretie končekov prstov, ušných lalvočkov a pre poruchu cievného zásobenia a podkožné krvácanie, ktoré má čierne sfarbenie. Ďakujúc týmto čiernym sfarbením dostalo meno aj čierna smrť. Ochorenie sa objavilo v 14. storočí a potom z času na čas až po 18. storočie. Veľký londýnsky mor bol zastavený veľkým požiarom roku 1666, ktorý zlikvidoval prakticky všetky infikované krysy a blchy. Toto ochorenie sa vyskytuje tam, kde žije veľké množstvo menších hlodavcov, myší a potkanov. To je choroba hlodavcov a blchy sa stravujú krvou a prenášajú baktériu, môžu ju preniesť aj na človeka. Tu máme potkany, čierne krysy, ktorými sa stravujú blchy a môžu preniesť túto baktériu. Tu vidíme blchy na živočíchoch. Dávno ochorievali mnohí ľudia. A nakoniec vidíme obrázok niekdajšieho lekára. Ako vidíte, aj vtedy nosili rôzne ochranné
prostriedky, masky, ktorým sa chránili od nákazy. Tak mali na hlave takú masku, ktorá mala sklenené ako okuliare a výbežok ako zobák, kde si dávali voňavé trávy, lebo si mysleli, že nepríjemná vôňa je pôvodcom tejto choroby. Ďalší príklad je salmonela. To je baktéria, na ktorú ochorievajú domáce zvieratá, hovedo, ošípaná, ovce, hydina. A človek sa môže nakaziť, ak zje nakazené meso, vajcia, mlieko. Príznaky sú bolesti brucha, horúčka, nevoľnosť, hnačka, vracanie. Tiež dovádza do dehydratácie. Čo to znamená? To znamená, že organizmus trpí na stratu tekutiny, ktorú je potrebné nahradiť. Najčastejšími faktormi prenosu sú jedlá, ktoré sú nedostatočne tepelne spracované. Istotne ste počuli, že sa niekto nakazil salmonelou, ak zjedol nejaké výrobky z vajec, ktoré nie sú termicky spracované. Aj tu na obrázku sú znázornené potraviny, ktoré môžu byť nakazené salmonelou. Preto sa musí konať záväzná kontrola na tieto potravinové články. Ďalší príklad sú baktérie v ústnej dutine. Tie baktérie zapríčinujú zubný kaz. Vidíme. Sú to baktérie, ktoré okolo seba majú takú lepkavú hmotu, ktorá im umožňuje, aby sa zalepili ľahšie na nejaký predmet, na niečo. V tomto prípade sú to zuby. Potom oni rozkladajú cukor a rozkladaním cukrov vznikajú kyseliny, ktoré nahrízajú sklovinu zuba a zapríčinujú karies alebo zubný kaz. Ak sa zjaví zubný kaz, potom sa musí záväzne liečiť, ošetriť, lebo on sami od seba neprejde. Ďalej baktérie v ústnej dutine môžu zapríčiniť aj zápal ďasien, kde ďasna najprv ščervenajú. Môže sa zjaviť aj krvácanie, keď sa umývajú zuby, môžeme to vidieť. Ďalej prichádza do odvájania týchto ďasien od zuba, čo môžeme vidieť aj tu na obrázku. A výsledok toho je vypadávanie zubov. Ďalší príklad sú baktérie, ktoré sa prenášajú pohlavným stykom. Najprv máme syfilis. Je to špirálovitá baktéria a človek, ktorý sa nakazí touto baktériou, prechádza cez 4 fázy. V druhej fáze sa môžu vidieť takéto výražky na dlaniach a chodidlách. Dôležité je, aby neprišlo tretie a štvrté štádium, lebo vtedy môže zasahovať vnútorné ústroje. Ďalšia baktéria je gonorea alebo kvapalka. Tiež sa prenáša pohlavným stykom. Príznaky sú bolestivá sliznica ohambia ženy a u mužov bolesť sa zjavuje pri močení. Môže zapríčiniť sterilitu, ale aj iné ťažkosti. Na obrázku vidíme, ako vyzerá baktéria gonorea.
Nasljedovni príklad je chlamídia. Ona sa nachádza v bunkách človeka. U žien nemusí mať nejaké viditeľné príznaky a u mužov s alebo bez bolesti počas močenia s bielým obsahom. Ak sa nelieči, môže mať následky a problémy pri reprodukcii. Táto baktéria sa v bunkách rozmnožuje, delí a potom vychádza z buniek, normálne rozkladá, rozpuká sa táto bunka a nové baktérie zasahujú na nové bunky. Ďalší príklad je pôvodca tetanusu. Zapríčinuje ju baktéria Clostridium tetani, vlastne jej toxíny. Ona preniká cez ranu pichnutím alebo porezaním znečisteným predmetom. Je záväzné očkovanie proti tejto baktérie. Príznaky, ak príde do na prenikania pôvodcu tetanu do organizmu, sú svalové krče, je záväzná lekárska pomoc a liečenie antibiotikmi, lebo môže prísť do smrti. Ak sa upichnete alebo porežete nejakým predmetom, hrdzavým predmetom, záväzne odindite lekárovi a nech vám ošetri, ak je potrebné, očkovanie proti tetanu. Spomínali sme tu aj parazitov a ich budeme ešte spomínať. A aké sú to organizmy? Parazity sú organizmy, ktoré žijú na úkor iných organizmov a spôsobujú im škodu, čiže chorobu. Parazity môžu byť na tele, znamená z vonkajšej strany tela, alebo môžu byť vnútri tela, môžu preniknúť do organizmu. Infekcia je vniknutie choroboplodného, čiže patogénneho organizmu do živočícha alebo človeka a prípadne aj množenie tohto choroboplodného organizmu. Infekčná choroba je choroba spôsobená infekciou. Infekciu spôsobujú vírusy, baktérie, huby. Infekčná, čiže nákazlivá choroba, je choroba spôsobená infekciou. Pôvodcovia chorôb môžu byť aj živočíchy. Niektoré živočíchy pohryzením alebo bodnutím môžu preniesť parazity na iné organizmy. Niektoré živočíchy sú aj same parazity. Napríklad kliešť, istotne ste ho počuli za neho, je to druh parazita, ktorý sa živí krvou divých a domácich zvierat a človeka. Čiže nachádza sa na tele teplokrvných živočíchov, môže byť nositeľom rôznych chorôb, ako napríklad pre človeka je nebezpečná lamská borelioza a kliešťová encefalitída. Tu vidíme, ako vyzerá kliešť, keď je hladný, potom si on zarie takto hlavičku cez kožu. Keď sa nasije dosť krvi, vidíte, koľko môže zväčšiť svoj objem tela. A ak svojimi slinami vylúči aj parazita, ktorý zapríčinuje lajmskú boreliozu, tak sú príznaky na kože takto podobe charakteristických červených kruhov. Komár malaricky je komár, ktorý žije v teplých krajoch, kde je to aj voda. Stačí aj málo vody, aby zniesol vajíčka do vody, aby sa mohol vyvíjať.
Ten komár malaricky prenáša parazitický prvok plazmodium, ktorý zapričinuje maláriu. Je to ťažká choroba, od ktorej mnoho ľudí aj umrelo. Tu vidíme parazita v červenej krvinky, kde vyvoláva praskanie červených krviniek. A na tomto obrázku vidíme vývojový cyklus, ako ide. Keď úvodne človeka prechádza do krvi, človeka zapríčinuje chorobu maláriu, ktorej príznaky sú vysoká horúčka, slabosť a tak ďalej. Aj keď nasledovný krát úbodne zdravý komár, človeka nasie sa krvi a do seba s krvou nesie aj tohto pôvodcu chorobe. Živočíchy, ktoré zapríčinujú niektoré choroby, sú napríklad pásomnica dlhočlánková. Je to pásomnica, ktorá ako dospelá žije v čreve človeka. Vidíme, ako ona vyzerá, koľko ona môže byť dlhá, keď ju porovnáme s metrom. Tu najmenšia čiastočka je vlastne jej hlavička, ktorá vyzerá zväčšene takto. Na hlavičke má prísavky a háčiky, ktorými sa zakvačí na steny čreva človeka a celým telom vstrebáva výživné látky, takže vlastne berie od hostiteľa, čiže od človeka, výživu. Za hlavičkou rastú články, ktorých je veľmi mnoho. V každom článku sa nachádzajú pohlavné ústroje, tu sa vidia články, aj samčie, aj samičie, takže sami seba oplodňujú. Organizmy, ktorí majú v sebe aj samčie, aj samičie pohlavné ústroje a bunky, sa volajú hermafrodity. Tie vajíčka sa môžu dostať výkalom do vonkajšieho prostredia a keď sa nachádzajú na tráve, napríklad, tak niektoré živočíchy ich môžu zjesť, napríklad ošípaná hovedo. Potom cez steny čreva prechádzajú tieto organizmy a zakončujú v svaloch, kde sa zakuklia a tie kukly sa volajú úhor. Keď človek zje také meso, ktoré je nedostatočne termicky spracované, on sa nakazí a môže sa vyviť z tej larve, z toho uhra, takáto pásomnica. Záväzné je tiež kontrolovanie, prezeranie mesa, aby bolo zdravé. Kontrola bakteriálnych infekcií, zásady, ktorých dodržovaním môžeme zabrániť infekcie, sú dobré a pravidelné umývanie rúk a každodenné udržiavanie hygieny zubov, tváre a tela. Vyhýbanie sa používaniu cudzej obuvy, cudzieho odevu, používanie vlastného príboru pre osobnú hygienu, používanie zdravotne nezávidnej vody, umývanie ovocia a zeleniny, tepelnú úpravu jedla, správne skladovanie potravín pri nízkych teplotách a ich ochranu pred stykom so živočíchmi. Pravidelné udržiavanie hygieny životného a pracovného priestoru, časté vetranie miestností, ktorých sa trávi čas, vyhýbanie sa predčasným pohlavným stykom a zvlášť bez ochranných prostriedkov. Pravidelné lekárske a stomatologické vyšetrenie. Nakoniec si dáme domácu úlohu. Urob kalendár zdravých návykov, napríklad za jeden mesiac. A na každý deň vnies zdravé aktivity, ktoré si v ten deň dodržal alebo dodržala vnášaním odriadených symbolov. Vnies toľko symbolov, koľkokrát si denne vykonal danú aktivitu.
Napríklad fyzická aktivita 1 hodina denne. 1 liter vypitej vody, zdravá výživa, umývanie rúk, umývanie zubov. Ďakujem za pozornosť.